Ja som zvedavá, čo je toto. Tu vidím nejakú šnúrku. Toto je vlastne okolo krku. Áno, to je akože body. To sme presne hovorili, také že... Také sexy, grifliam, kukraťa som. S polným hrbáčikom. Či to je sexy, to neviem. Také veľmi bežné mi to príde. Také na denné nosenie je bežné, no. Také priemerné 5-10. Červená na bežné nosenie. Áno. Vôbec. Červená podľa teba není na bežné nosenie. To skôr na večeru niekam. Proste červená farba, že není na bežné nosenie. A aká farba je na bežné nosenie? Však keby, ja neviem, keby tam má nejaký šialený vzor, nejaká kriklava. Červená to je úplne základná bežná farba, ktorú vidím úplne bežne na ulici. A ona sa tvárila, že no toto maximálne do klubu. Ako na večeru tomto by som asi nešla. Ten mne materiál mi nesedí. Mne toto príde fakt, úplne bežné nosenie. Idem cez deň na kávu s kamoškou, toto si dám. V červenom, hej. To obľubuje červenú farbu, je to obyčajná farba na každý deň. Je to výrazná farba, treba sa krásne doladiť k nej. Nevidím v tom žiadny problém, že sa to nedá dať cez deň, veď to je úplne, že nonsense. Preboha, červená cez deň? Preboha, chlap s odhaleným vôbec, bruchom? Vôbec, ja hovorím, že sa to hodí skôr na večeru a na nejaké výnimočné príležitosti. No úplne si zatvárala pohoršenie, že preboha, červená cez deň? A netvára sa, že nie, ty si povedal, že je to bežné. Áno, podľa mňa toto je na... Toto je podľa vás podľa divné, keby som toto... Podľa mňa, do mesta, som, biele tenisky. Kraťasy, biele tenisky, idem na kávu s kamoškou. Mám rovnaký taký top, úplne ani nosím. Bežné, není na tom nič divné, ani nočné, ani špeciálne, úplne obyčajné. Podľa mňa červená je dosť výrazná farba. Je, ale tak to znamená, že to nemôžeš dať cez deň, že iba... Ale neznamená to, že je to nejaká bežná ale príležitosť. Silvi, je, červená je reálne, že úplne mega bežná farba podľa mňa. Táto Rachel iba stále má nejaké predsudky, čo ona, neviem, či to za... Jak za komunizmu, keby sa narodila, fakt. Práve, že to Adam má predsudky, pretože ma absolútne prvý deň nepoznal a hneď ma išiel komentovať. Ale dobre, máš pravdu na svoj názor.